Takže čaute ľudia, toto je náš prvý let's play z hry Shakes and Fidget a podniesol som si tu môjho brata. Čau. Dobre. A no nič, bude to taký normálny let's play. Hodiny. A tuto je náš dcer. Napíšem im, že nech vás pozdravia. YouTube. Tak, nech vás pozdravia. A mám 100 húb a môžem darovať 178. Takže zapneme si arénku. Skúsime si dať Kalidur. No, tak toto sme prehrali. Ale je to 87. Predsa len 11 levelov viac. Zase aj 103, tak si nevyhováram. No, tak a čo? No a skúsime si sadiť jednu hubičku. Najprv zlaťaky. Už vás zdravia. OK. A no čo? Čo už? Skúsime si podzemko za hubičku. Snívaj. Toľko zdravenia. Do Ok. A takže dneska by sme mali vyhlásiť podzemko o 12. Ja tam pôjdem. No a pôjde tam aj tento šurák, ukážem vám ho. Nie, ja som šurák, ja som 11. Nie si šurák, 12 si, ty šurák. Tak už 12, no som si net. Ty šurácky jak moje topánky fejkové. A jak dáme útok na podzemko, jojo, dajte teraz. Dobre, natáčame 2 minúty, tak to máme dosť veľký úspech. No, A odklikneme si podzemko. Veľmi štedrý. Tak asi, ale až o 12. ok. Však to aj Axis hovoril, jak by si to chcel vedieť. Takže skúsime si tohoto cigánka. Ja viem, že to nedám. To som ani za hubu nemusel skúšať, keď mi tam zavali 2 kritiky. Si kúpila, nie? OK, tak aby som mohol prihlásiť. A toto je náš ďalší účet. Dumboy 2 na svete 3. A šťastí, obrat, také lamerské veci. A môj brat kde zdrhol. By ste vedeli, toto je iba taký zábavný účet, na ktorom vôbec nehrávam, iba z toho budem sem tam niečo natočiť. No, v podstate. A dáme si... skúsime válečníka. Vidíte, berem mu veľké hovno, dáme si ešte raz. Tak a dáme si 2 razy tohoto. Hop. A pekná vyhýbka, ešte jednu. To je úplne lamerský účet, takže toto môžeme rovno zatvoriť. Dní. 4 minúty natáčam, fúha. Táčam nejako dlho. A 99 húb. Tak a čo by som ešte k tomu povedal? Pozrieme sa do Siene slávy. Minus 192 húb v piatok.
včera som minul nejak 50 hub. Hej, včera som minul 50 hub, lebo som si to včera dobíjal a kúpil som si tento prsteň. A nebol cez Epic Event, iba som si chcel pretočiť na 25%, nakoniec som to sa na ňo vykašľal. Kúpil som si tento prsteň, potom som si kúpil Dravko Griffina, to máte dokopy koľko? 15 a 25 je 30, 40 hub. 5 hub som si vypil a 5 hub som ešte preklikal na tento prsteň. Takže vece nefunguje, bohužiaľ. Môžeme ísť na vecko. Pozrieme sa na Tomisa. Jaký lamel. Ale veľmi dobrý. Level 300. A Merlin, on má prejdené všetky podzemka. No, vidíte, že Merlin nemá prejdené všetky podzemka. Si nevie dobiť huby cez Paysafe card, no huby cez Paysafe card sa dobijajú tak. Tie hubička, dáte Paysafe card a toto si zvolíte, na koľko máte Paysafe kartu. Takže ja sa s vami rozlúčim. Čaute.